Vítajte opäť v mojej vynovenej kuchyni. Dnes vám ukážem, ako ľahko si môžete pripraviť doma kačacie paté. Ja tu mám kačku v celosti, ktorú si najskôr musíme rozporcovať. Ale medzi tým si samozrejme napustíme studenú vodu do hrnca. V podstate ten recept spočíva v tom, že kačku si najskôr uvaríme tak, ako keby sme varili obyčajný kurací alebo hovädzí vývar. Kačicu si rozštvrtíme a klademe rovno do studenej vody, ktorú dáme variť. Ďalej pridáme pokrajanú mrkvu na väčšie kúsy, cibulu, stonkový zeler, tiež veľké kúsy, 3-4 kúsky bobkového listu, celé čierne korene, celé stručiky cesnaku, 4-5 kusov a poriadne to osolíme. A takto kačicu budeme variť zhruba 2 hodiny do mäka. Tak po 2 hodinách kačica je krásne mäka, takže si ju môžeme vybrať z vývaru, ktorý samozrejme môžeme použiť ako polievku ďalej. Vývar si dáme stranou a mäso pekne rukami oberieme. Mäso si natrháme na menšie kúsky a potom ho rozmixujeme v kútri. Kľudne tam môžete nechať aj trošku kože, ne kožu z celej kačice, ale malinko kože nezaškodí. Tak, mäso máme obrané, ďalej k mesu pridáme pomarančovú šťavu. Môžeme si to takto predsediť cez sitko, alebo použijeme odšťavovač, tak aby nám zbytočne nepadali jadierka dovnútra. Ďalej k mesu pridáme aj čerstvú metu. Pokiaľ nemáte k dispozícii metu, tak odporúčam použiť aj šalviu. Je to tiež dobrá bylinka, ktorá sa hodí do tohto receptu. Teraz to ešte dochutíme solou a čiernym korením. To meso si takto ešte premiešame, nech je ochutené rovnomerne a postupne to začneme mixovať. Teraz pridáme k mesu aj trochu teplého vývaru, ktorom sme kačicu varili a môžeme začať mixovať. Ďalej si prvú várku preložíme do misy a pokračujeme takým istým spôsobom s ostatným mesom a poriadne premiešame. Tak hotové paté si naložíme do takýchto sklenených pohárov a ďalej to zalejeme prepusteným maslom. Prepustené maslo je v podstate maslo zbavené nadbytočnej vody. Maslo sa zohrie na určitú teplotu a potom sa precedí a tá voda z toho masla sa vyleje preč, takže je to 100% maslo. Myslím si, že takáto vrstva nám bude stačiť. Takže naše paté je hotové, teraz si to necháme pekne v chladničke vychladiť. Bude to trvať zhruba 2 hodinky, ale myslím si, že aj takéto teple si môžete kľudne natrieť na chleba, ale my si medzi tým ešte pripravíme nejaké grilované chlebičky a ešte rukolový šalát. Tak a chlebík si pekne opečeme do zlatohneda, tak aby bol chrumkavý a jednu stranu potrieme ešte zľahka cesnakom. A môžeme si pomaličky začať servírovať, pretože ja to paté už mám pripravené a vychladené. To servírovanie je veľmi jednoduché. Paté môžeme natierať aj s týmto prepusteným maslom. Vôbec tomu neuškodí. Práve naopak a získa ešte lepšiu chuť. Každopádne paté natierame na opečené chlebíky takto nahrubo. Ja to robím takýmto rustikálnym spôsobom a kľudne si môžeme servírovať aj na takejto drevenej doske pre viacero ľudí. A môžeme dozdobiť rukolovým šalátom, jednoduchým spôsobom ochuteným pár kvapkami citrónu, olivového oleja a samozrejme štipku soli, štipku koreňa. Netreba to preháňať, tak aby to nebolo zbytočne premočené, aby to bolo takéto nadýchané. Takže naše domáce kačacie paté je hotové. Vyzerá nádherne a chutí ešte lepšie. Jediné, čo mi zostáva, je to ochutnať a popriať vám dobrú chuť. Dúfam, že si to radi skúsite všetci doma a potešíte svojich blízkych takýmto vynikajúcim receptom.